Poslanci mestského zastupiteľstva v Bánovciach a prímestských častiach poslednýkrát v tomto roku zasadli za rokovacie stoly 15. decembra. Volení zástupcovia mesta pracovali v Dolných Ozorovciach aj tentokrát v oklieštenom zložení. V úvode rokovania bolo prítomných 10 poslancov, o niečo neskôr sa pridali aj poslanci Kšiňan, Hudecová a Švecová. Úvod tohto rokovania sa opäť niesol v duchu spomienky na len nedávno zosnulého poslanca za mestskú časť Biskupice Milana Igaza. Ako poslanec pracoval od roku 2011, žiaľ navždy nás opustil 25. novembra. Aby však mohlo mestské zastupiteľstvo pracovať opäť v plnom počte, teda 19 poslancov, bolo potrebné v jednom z prvých bodov pracovného programu vymenovať jeho nástupcu. Michal Morávek zložil sľub a prevzal si z rúk primátorky Rudolfy Novotnej poslanecký mandát. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poslanci od začiatku zastupiteľstva svedomito pracovali. Schválili hneď niekoľko doplnkov k už platným všeobecne záväzným nariadeniam, tiež schválili a vzali na vedomie rozpočty Mestského kultúrneho strediska, Bánovského kultúrneho centra a správy majetku mesta na roky 2021 až 2023. Rovnako vzali na vedomie niekoľko informatívnych správ. Niektorým z preberaných tém sa budeme venovať podrobnejšie v ďalších našich príspevkoch v budúcom roku. Najdôležitejším bodom, ktorý bolo potrebné prerokovať a schváliť, bol určite rozpočet mesta na rok 2021. Keďže poslanci preberali jednotlivé položky podrobne na niekoľkých pracovných stretnutiach priebežne, vyriešili si takmer všetky pripomienky vopred. Aj vďaka tomu sa prítomným 13 poslancom podarilo napokon schváliť rozpočet mesta na rok 2021 bez dlhšej diskusie. Za bolo 12 z prítomných poslancov, pričom poslankyňa Hudecová bola proti a nezdržal sa nikto. Zobraté na vedomie boli aj predbežné rozpočty na roky 2022 až 2023. Po schválení rozpočtu čakalo poslancov ešte prijatie rôznych informatívnych správ a tiež návrhy plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra a časovo-obsahový plán zasadnutí mestského zastupiteľstva. Obe prvé dámy nášho mesta požiadali všetkých poslancov, aby svoje interpelácie poslali elektronicky, podobne ako tomu bolo na novembrovom zastupiteľstve. V diskusii sa prihovoril všetkým aj nový člen poslaneckej zostavy, Michal Morávek, ktorý vyjadril presvedčenie, že spolupráca bude fungovať. Vyjadril tiež ľútosť nad tým, že je jeho príchod do poslaneckej komunity práve za takýchto smutných okolností. Do diskusie sa zapojilo hneď niekoľko zúčastnených s rôznymi otázkami a dotazmi. K rôznym témam, ktoré odzneli na tohtoročnom záverečnom mestskom zastupiteľstve, sa určite vrátime a budeme sa im venovať podrobnejšie.